Mimio Studio nástroje, druhá časť. Ukážeme si, ako môžeme do poznámkového bloku vkladať text. Prejdeme na ikonu text a po kliknutí sa nám zmení tvar kurzora. Teraz potiahnutím myši vytvoríme okno, do ktorého môžeme vpisovať text. Text môžeme upravovať pomocou zobrazenej lišty. Na lište sú možnosti pre typ písma, veľkosť písma, tučné písmo, kurzívu, počiarknuté písmo, horný a dolný index, zarovnanie, možnosť vpisovania do odrážok a farbu písma. Tu máme tabuľku o zmenách nášho životného prostredia. Už som použil vloženie textu na napísanie niekoľkých slov. Na voľné miesta môžeme doplniť vhodné príčiny alebo následky. Máme tu výrub lesa, následok môže byť napríklad zosúv pôdy. Text môžem takisto označiť, presunúť, dvojklikom ho môžem znova upravovať, napríklad zväčšíme písmo na 24, farbu napríklad na červenú. Pod touto ikonou sa ukrýva nástroj Vložiť. Po kliknutí sa nám zobrazia možnosti vložiť súbor a orezanie obrazovky. Vložiť súbor slúži na vloženie súboru, ktorý máme uložený v počítači. Orezanie obrazovky môžeme použiť na vybratie časti obrazu na obrazovke počítača a jeho prenesenie do nášho poznámkového bloku. Prejdeme na orezanie obrazovky a vyberieme napríklad obrázok, ktorý máme otvorený v internetovom prehliadači a on sa nám automaticky vloží do poznámkového bloku. Pomocou tejto ikony môžeme kresliť priamky, šípky a rôzne geometrické tvary. Funkciu rozpoznávanie tvarov si ukážeme neskôr. Vyberieme napríklad šípku na konci a nakreslíme šípku od obrázka panelu nástrojov k jeho popisu. Taktiež môžeme prejsť na nástroj Výber, označiť šípku, presunúť ju na iné miesto, zmeniť jej veľkosť a orientáciu, prípadne zmeniť jej hrúbku, farbu. Tu máme jednoduchú postupnosť geometrických tvarov. Teraz vytvoríme ďalšie rovnaké útvary. Takže znova prejdeme na nástroj s kreslením, podržíme ľavé tlačidlo myši alebo stlačíme pravé. Prejdeme na elipsu, potiahnutím kurzora nakreslíme elipsu. Teraz pomocou nástroja Výber elipsu označíme. Môžeme z elipsy spraviť kruh, zvoliť farbu vyplnená červenú, spôsob orámovania na štvorcový bod, zmeniť veľkosť. Rovnakým spôsobom môžeme teraz nakresliť trebárs trojuholník. A potom napríklad obložník. A rovnakým spôsobom zvoliť farbu, orámovanie. Pod touto ikonou nájdeme nástroj rozpoznávanie tvarov. Slúži tak, že tvary kreslené rukou, či už pomocou tabletu a dotykového pera, alebo pomocou myši, zmení na editovateľné geometrické tvary. Dá sa použiť napríklad tak, že žiaci môžu hľadať rôzne geometrické tvary v obrázkoch. Program ich potom automaticky rozpozná a upraví. Takže prejdeme na rozpoznávanie tvarov a pomocou myši obkreslím napríklad okno. Program teraz kresbu automaticky rozpoznal a
ručnej kresby urobil editovateľný obdĺžnik. Takisto teraz môžem rukou nakresliť trojuholník. Mám trojuholník. Ešte si ukážeme nástroj priehľadnosť. Myšou uchopíme obrázok žraloka a presunieme ho do správneho stĺpca v tabuľke. Teraz kliknutím označíme žraloka. Klikneme na ikonu priehľadnosť, ktorá sa nachádza tu. A zobrazia sa nám rôzne možnosti nastavenia priehľadnosti. Od 0 až po 90%. Zvolíme napríklad 50%. Obrázok sa teraz stane z polovice priehľadným a text, ktorý je umiestnený za ním, je teraz čitateľný, rovnako ako môžeme vidieť obrázky v pozadí.